Čo? Čo? Mišo? Čo ti mám? Kráť. Prečo? Poď. Nevieš si odkrojiť? Nie, že neviem, ale... Poď. Hej, Bye. Ja nechcem ísť. Bye. Ma urazíš. Nechcem, fakt prisahám. Sadaj. Do piči. Ja som najedený, more. Sadaj. Sadaj. To mám... Neháč do piči. Tak sadaj. Nechcem s Mišou. Sadaj. Nechápeš, že nechcem? Sadaj. Ti vravím pekne. Sadaj. Ty jedz a ticho buď. Tam si čala Mladučičovi, či on túto chcel si vytlačiť to. Sadaj. Nechcem. Sadaj. Ma neser. Tentokrát ma neser. Toto. Sadaj. Hej. Sadaj. Nechcem. Sadaj. Dodo.